Takže mám pre vás pripravené dve krátke hádanky. A keď už je ten apríl, tak si skúste potraviť hlavy. Prvá hádanka je to žlté, môže to byť aj červené, zelené, kľudne aj modré. Môže to mať jednoducho hociakú farbu a je to deravé a pritom to môže odniesť strašne veľa vody. Takže čo je to? Teraz máme druhú hádanku. Dokážete vymenovať 3 po sebe idúce dni v týždni bez toho, aby ste použili slová pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok, sobota a nedeľa?